Čaute, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Tentokrát je to sérii Rust. A môžete vidieť. Ja to teda to zobral. Ideme si trošku zahrať. Som to začal trošku hrať, mám nejaké veci. Dúfam, že to bude dobré. No tu na fúke varám 4, tak to sa bojím, ja som zatím náhodič. Neviem, no fúke varám 4, dobre no, to prídem zbamiť, keď nájdeme C4. Ja sa ich naučím, keď nájdem resrčky. Počuť tu niekoho. Bojím. Pokúsim pošteného. A ten typek sa už asi presťahoval. Ó nie, ako ma sa Skype, tak ja sa na ňom dám nerušiť. Tak. To malo byť OK. Pôjdeme aj tam naťahiť suroviny. O, tam je nahač, vidíte nahača? Podľa mňa preskúmala faktorku. Ale nie som si istý, či je toto. Nie, to je Foxy, tam je ten šotor, čo? Tam ešte, nie je tam. Nie, škoda. Tam niekto spí, alebo sa mi to len zdá? My sa by mohli odlámať tie nohy, na čo myslú, keď sa stále lámu. Sa najem pekne, no nice. O nie, tu je spacakové bučo. Som tu trochu ustali. Že máme tu kopu. Prepáčte, že sa tak hovorím, ale som nachcípaný. Takže máme tu kopu surovín. Dúfajme, že nás nikto s tým nezabije. Počkaj, pozrieme sa, aký je čas. No, kde sa smiela. Dúfam, že... No tu nikto nevychváti sem štvorkou. Nemám to s brokovnicou. Som bol veľmi naštvaný. Ale tu je mŕte surovín. Drvoťažím si sekerkou, lebo som zistil, že z toho padá viac. Keď nájdeme dve kopky drva, tak si to môžeme aj hneď porovnať. Ideme si kamienok. Tu už je radiácia, to je celkom veľká radiácia, takže... No to pospešam rýchlo vyťažiť tie dve kamene. Veľmi silná radiácia, keď to je faktorka. Dúfajme, že ma nezabije, ja sa budem snažiť hýlovať dneskom. A mala by poklesniť. No a počuli ste výstrel. A za mnou ide červený vlk. Nie. Prosím. To ma zabije radiácia. Rýchlo nejaký dom nájsť, už ma nezabije radiácia, poď. Poď, ďalších 10, to mi zabíja 10 HP. Keď jedna sa už nenaháňa. Tak no Jari nejdem, lebo tam počujete vystrelili sa na štvorky, takže... Koľko? 106 dreva. Už moc. Drevo, pozrite sa, aj tu je kopu surovín. Tu tiež chodím ťažiť. Tu zvyčajne sú aj iní typci, raz som tu vyndal, no, za kamerou. Som
asi 4 typov vzadu s krompačom a mali pri sebe zbrania, pevne šili. Takže to sú hrozné lamy na tom serveri. Vôbec nevedia strieľať, tak mám povedať pravdu. No ja neviem celkom dobre strieľať, hej, ale... Ale vidíte, tam je, tak sa musíme kryť. Máme tu 2 kopky dreva. Rýchlo stiažím. Potom ten sulfurový kameň idem, lebo tam je to dosť viditeľné mesto. Idem rýchlo po tie 2 metalové kamene. Proste zdrhám preč. Hore, ešte k sulfurovému drevu. Dúfam, že tých surovín bude mať kopu, lebo v nich treba kopu. Keďže som taký stále niečo vyrábam. Takže ich musím mať kopu. Si dom zrobím za tankami. Čiže týmto smerom. Kde tam je ešte kopka dreva. Strašne sa teraz bojím, keď nemám zbraň. Ešte som taký nahatý a tiež mám pri sebe veci. Kopu kameňa. Dreva tu je. Mohlo byť toľko dreva ako kameňa. Ešte som postaviť blazu. Dúfam, že mi to vyjde. Poď sekera, sekaj. Ešte tu uťažíme tu kamienky. Už sa spíva, tak je to dobré. Tam si vidím, keďže mám zapnutú damu. Tak sa nečujete, prečo tak vidím. Dosť surovín zatiaľ máme. Už sa pomaly regenerujem. Ešte pôjdeme sem hore. Vybrať česty. Tu si zrobím len. To až tak nikto nechodia, a keby som si to tak ohraničil spájať voľmi, ale na to by mi trebalo 1000 dreva, 100 000, neviem. No nie, to tu nikto vybral, lebo sa to tu nespavňuje, prečo? Ešte pôjdeme k tankám, k cisternám a tu nevybrať, prosím, to má odlučenie. Pilule proti radiácii. Tu je čestka, ne, tu čestka. Pozrite sa, čo má za metalové... skoro som si zaujímal metalové dvere. To je úplne na hovne. Keď si tak dom postavil do skaly. Pretože má tam málo miesta, na polovicu domu zabera skala, nemá si kde radiť veci a vôbec nechápem takých ľudí. Takže je to dobre zašité, je to dosť zamaskované, ale nemá si kde uložiť veci, proste hýba sa tam skoro nemôže. Si tu niekde v tráve za tankami postavím. Bejsku. Jak som sa teraz ľakol. To sú česky. Máme, to je taká extrémna radiácia. Takže máme pilulky proti radiácii. Takže si musím dať. No, si dať to. Aha. Blízko sa strieľať, takže sa musíme tie stavky zapojovať. Kde sa bojím. Niečo predo mnou mám teraz dol. Ja už neviem, kde surovím dom, tam kde sú aj surovinky pekne. A neviem, ako je dlhý tento diel. Neviem. Takže asi idem tam a ukončím tento diel. Viem, že to nebol dlhý diel, ale informáčka, že chcem natáčať raz, takže ja by som sa s vami teraz rozlúčil, lajkujte, komentujte, odoberajte, takže čau.